Takže začneme radostným ružencom a jeho preddesiatkami. Ako som už hovoril v úvode, máme tu niečo, čo poznáme v kresťanstve, veľmi známe, čiže máme viera, nádej a láska. Tým si zapamätáme všetky tri výroky. No a k ním naviažeme teraz, že rozmnožuje a roznecuje sa začína na roz. Čiže toto vieme, že je tu. No a rozmnožuje. Teda hneď za roz ide M-ko a roznecuje hneď za roz ide N-ko, ktoré sú za sebou v abecede MN. Čiže podľa tohto si to môžete zapamätať. No a ako som hovoril k tomuto druhému výroku, tam zase máme, že posilňuje nádej, to znamená stará známa PNK. No a ideme na prvé tajomstvo, ktorého si Panna z Ducha Svätého počala. No a klasikou je, že pri rozjímavých ružencoch sa prvý a 10. výrok opakujú. Neplatí to iba pri ruženci svetla. Čiže hneď vieme teraz jednotku a desiatku máme vybavenú. No a ideme na druhý výrok, v ktorého ľudstvo pozbavené raja dúfalo, je, by som povedal, až taký grandiózny výrok, čiže niečo také, je to také až kozmický počiatok toho celého, čiže na začiatku, čiže podľa tohto si to môžete zapamätať, čiže je tu grandióznosť. No a ideme teraz na trojku, kde ešte pokračujeme v takomto úvode a máme tu patriarchovia a proroci, čiže slova, ktoré sa začínajú na P-čko a očakávali a ohlasovali. Čiže slova, ktoré sa začínajú na O. Čiže musíme sa teraz pozrieť na druhé písmenka v poradí a máme tu Ačko a O, Ačko a Rko, čiže patriarchovia a proroci a máme tu očakávali a ohlasovali. Čiže očakávali a ohlasovali. Čiže toto je abeceda. Tie písmená idú v abecede za sebou. Aj tu Ačko ide pred Rkom a Č ide pred Háčkom. Čiže takúto pomocku tu máme. PO. No a teraz ide, ako som hovoril, že sú niekedy aj skupiny výrokov. Tak teraz tu máme za sebou tieto 4 hneď. V čom pre mňa tvoria skupinu? Že máme tu, že najprv niečo príde ako keby z neba, čiže Duch Svätý, a na to reaguje Mária. Bola vernou služobnicou. Opäť zafunguje nebo, čiže archaniel zvestoval a opäť reaguje Mária. Privolila svojim stane sa Mária. No. Čiže, ako sme si hovorili, čiže máme tu najprv funguje Duch Svätý, čiže aké postavy tu vystupujú. Mária a potom je tu archaniel. Takže takáto pomocka. No, teraz keď si pozrieme vlastne takmer všetky výroky začínajú na ktorého, alebo áno, ktorého. Akurát 6. výrok začína kvôli ktorému. A to si špeciálne označíme, pretože v druhom tajomstve tohto ruženca sa tiež použije presne toto slovné spojenie, čiže druhé tajomstvo. Pomocka na zapamätanie. No a potom máme tu náväznosť v tom, že v 7. výroku máme zvestoval, máme tu Včko, ktorého vteleniu máme tu Včko a večné slovo, ktoré sa stalo telom. Máme tu
Včko. No a čo sa týka toho 9. výroku, keď si pozrieme, všetky ostatné začínajú na ktorého, alebo je nejakým spôsobom spojené s tým slovom, len ten 9. výrok, ktorý je de facto posledný, lebo 10 sa už opakuje s jednotkou, tak tento 9. výrok ja zvyčajne nazývam, že to je ako keby taký dodatok. Čiže často vám stačí naučiť sa tých ostatných 8, 10. už poznáte a medzi to ešte dáte ten 9. To je k prvému tajomstvu. Druhé tajomstvo začína dvojicou súvisiacich výrokov, kde interagujú Mária s Ježišom. Najprv Mária bola Ježišovi príbytkom a chrámom a potom na ňu reaguje Ježiš, ktorý zase voči Márii ju svojou prítomnosťou posväcoval. Mária samozrejme bola príbytkom a chrámu preto, lebo bola tehotná. Potom ďalší výrok si pamätám podľa toho, že je na 4. mieste. Každý to môže mať inak. Pre mňa toto funguje jednoducho, že je to 4. A ide tu o počatie, čo je zaujímavé, pretože to vyzerá ako keby mal byť tento výrok súčasťou ešte prvého tajomstva, ktorý bol celý o počatí, ktorého si Panna z Ducha Svätého počala. Čiže prvé tajomstvo, ako keby. 5. výrok si tiež pamätám podľa čísla, akurát, že už ako keby ideme do príbehu, že Panna Mária dostala to vnuknutie navštíviť Alžbetu, čiže ideme do príbehu. A máme tu teraz dvojicu súvisiacich výrokov. Už sme na vrchole tohto tajomstva, že vlastne už Mária navštívila tú Alžbetu a čo sa tu deje? Najprv Mária vyslovila svoju radosť v chválospeve Magnifikát, kľúčové slovo v tomto výroku 6. A jej prítomnosť, teda prítomnosť Ježiša naplnila svätého Jána radosťou už v matkinom živote. Podľa tohto si to ja pamätám. A teraz tu máme niečo, čo sme si hovorili pri prvom tajomstve. Bola 6, kvôli ktorému, a tuto máme tiež, čo sme si hovorili, čiže kvôli ktorému, tak si to ja pamätám. V 8. tajomstvo, vlastne už stretnutie prebehlo a teraz už Mária ide slúžiť Alžbete, kľúčové slovo. No a teraz tu máme opäť tzv. Dodatok, s ktorým si začala spolupracovať na vykúpení sveta, čo vyzerá ako keby opäť malo byť v prvom tajomstve, pretože už vlastne keď súhlasila Mária s tým, že sa stane Ježišovou matkou, tak už vtedy ako keby začala spolupracovať. No ale máme to v tomto druhom tajomstve. Ako som hovoril v úvode, tretie tajomstvo je ako keby príbehom, no predtým sa tu niečo deje. Povedzme si, že čo? Výrok číslo 2 a 4 sa týkajú Ježiša. Prišiel na svet najprv, ako malé dieťa, ako slabé dieťa, a Mária ho uložila do jasiel. A medzi tým je reakcia ľudí. Neprijali ho. No. A teraz nasleduje skupina výrokov s kľúčovými slovami,
z príbehu, ktorý všetci poznáme. Čiže anjeli ohlasovali narodenie, čiže funguje tu najprv nebo, potom pastieri sa mu klaňali, zem, potom je tu, že hviezda oznamovala pohanským národom, opäť nebo, rozrušil sa Herodes, a to sme opäť na zemi, a na záver múdrci sú opäť na zemi. Čiže je to striedačka, ale na konci už nie. Taká zaujímavá pomôcka, možno pre niekoho. Takže to je tretie tajomstvo. Základné tajomstvá 4. a 5. tajomstva sa dajú ľahko pomýliť, pretože začínajú rovnako. Ktorého si Panna so svätým Jozefom v chráme. A teraz čo? Nuž, najprv ho museli obetovať a v 5. až tajomstve ho museli nájsť. Čiže najprv obetovať. No, nasleduje dvojica súvisiacich výrokov. Že vlastne, ktoré sú o Ježišovi, že akým spôsobom on riešil tie tradičné náboženské židovské záležitosti, že najprv sa podriadil Mojžišovskému zákonu a potom sa obetoval nebeskému Otcovi. Čiže opäť tu máme písmenka, ktoré idú za sebou v poradí. Najprv je M, Mojžišovský zákon, potom je N, nebeskému Otcovi. No a teraz tu máme až štvoricu súvisiacich výrokov. 1, 2, 3, 4. A už máme Ježiša, ktorý už prišiel do chrámu. Prišiel ale do chrámu. Nepoznaný. Ale Simeon o zmnuknutia Ducha Svätého poznal, áno, a velebil. A teraz opäť Simeon, opakuje sa, ho nazval svetlom na osvietenie pohanov. A potom tu máme ešte ďalšieho svätého človeka, konkrétne je to prorokyňa Anna. Takže toto máme skupinu súvisiacich výrokov. Potom ide ako keby zhrnutie detstva Ježiša, zhrnutie detstva a napokon dodatok, ktorý je vlastne Simeonovým výrokom. Opäť Simeon. No a v tejto súvislosti si môžeme tiež povedať, že je zaujímavé, že aj Máriinu dušu mal preniknúť meč bolesti a pritom sa jedná o radostný ruženec. Taký paradox, na základe ktorého si môžete tento výrok zapamätať. Piaté tajomstvo, ako sme hovorili už pri 4., že sú takmer rovnaké. Tu máme obetovala a tu máme našla. Teraz tu máme pomôcku číselnú. Ježiš mal 12 rokov, keď putoval do Jeruzalemského chrámu. A teraz tu máme chrám do Jeruzalemského chrámu. Potom sa zdržiaval v chráme a v chráme si zasadol medzi učiteľov zákona. Čiže máme tu 3-krát chrám. Pekná pomôcka. A teraz, čo sa dialo? Alebo čo robil Ježiš? Takže najprv sa v chráme zdržiaval, potom si v chráme zasadol medzi učiteľov zákona, aby ich udivoval. Čiže tu máme súvislosť medzi 2 až 4, tu máme súvislosť medzi 3 až 5. No a teraz vlastne potiaľto Mária hľadá
Ježiša. A odtiaľto už ho našla. Čiže po 6 rokoch hľadá a opäť, čiže tu máme to kľúčové slovo, že hľadala. A opäť tu máme slovíčko, tamto pekne čierno, lebo je to bolesť. A máme síce radostný ruženec, ale hovoríme o bolesti. Pomocka na zapamätanie. No a keď už teda Mária ho našla, tak jeho slova zachovávala vo svojom srdci. A teraz Ježiš, to je čisto iba moja pomocka, akoby na oplátku bol jej a svätému Jozefovi poslušný, ako keby na oplátku. A teraz tu máme opäť dodatok, ktorý posvedcoval každodennú prácu. Kľúčové slovo je tu práca. Čiže dodatok. Toľko k radostnému ružencu.